Takže čaute, to je Gaming a vítam vás moje ďalšie reklamy, ako si urobiť svoje vlastné intro. No nie ako svoje vlastné intro, tieto intra sú len pre tých, ktorí si nevedia robiť svoje lepšie intro. Tieto intra sú také jednoduché, urobené v Cinema 4D, takže si ukážeme, kde sa dajú stiahnuť. Spustite si svoj prehľadač a napíšete Flixpress, www.flixpress.com. Dávam túto stránku, vám dám do popisu, stačí sa len registrovať, ja sa prihlásim, lebo som už zaregistrovaný. Tak. Prihlásite sa, potvrdíte aktivačný kód a tak. Potom vám nabehne toto, tu máte za koruny, za doláre, intra a tu máte free templates posledné na stiahnutie a napríklad tu máte, sú tu len týchto 12 intr a napríklad toto a tak. Ja mám napríklad toto intro, ako vidíte. Dáme si next, je agr, custom snow a tu máte ostatné podrobnosti, tu máte zvuk, audio track 1 je lepšie, a tu máte HD kvalitu a tu sú farby, modrá, zelená, žltá, červená a fialová. A tu máte top line, prvý text, čo je short text, napríklad dáme si svoj channel a dáme si bottom line, dáme čo je second longer text a dáme si napríklad svoj channel, ale to netreba, ja tu mám svoje podrobnosti, takže dáme next a tu vám toto hodí, tak dáme submit order a tu máte thank you a to je, že ďakujem vám, že ste si to urobili a prejdete na svoj účet, čo budete mať tu meno, kliknete a tu máte svoje tieto intra, čo ste si urobili. A napríklad toto budete mať tu prvé, ja som si tu robil dve a tu budete mať toto prvé, toto je moje a tu budete mať to prvé. A keď sa vám to urobí, tak tam bude dovolant SD, ako je aj sem, a stačí to len preniesť na plochu a máte svoje intro a pridávať do videí svojich. Takže toto by bolo asi všetko z tohto dnešného tutoriála a uvidíme sa v ďalšej sérii, čo bude natáčať čarovný Minecraft. Dúfam, že sa vám budú videá páčiť, aj toto video, či sa vám páči, ak hej, tak zanechajte like, ak viac, tak odber a majte sa a čaute.